Cus. Čaute borci, jak sa máme? Je tu so mnou Shifter, podtržitko, pozor na ňo. Čaute, ja som Shifter a mám tu takého špeciálneho hostia, ktorý sa volá Jekop 121314. Podtržitko Kuksek, teda lomeno Kuksek. Ja som dostal dobrý nápad na tento. No tak ty kokos, úplne greedy, ty jazy úplne... Úplne greedy. No a jaké iné? To je najlepší emote. No, najhorší. Takže tu na mostík ideme. Ne, ja idem domov. Ja idem s... To je môj domec. Prečo? Ty kokos. Čo, nejaký šrác tam prišiel k tebe? Lebo tu niekto glajdi ku mne, tak sa ho trošku no ja nebojím sa. Kamo, to sú si robil diaha. Skvelé. Dobre, však dobre. Kamo. Nechceš toto? Úplný šrác ten Baco. Nech si hra sám. Nepotrebujeme hrať s takým noobom. Ne, sorry Ale Baco. ne, není noob. Ne, on je najlepší hráč. Ale teraz má pokazaný Xbox, tak nemôže s nami hrať, ja som mu to zakázal. Na Xboxe mu to ide lepšie. Ty kokos, ja som skoro spadol do vody. Tomu by sme museli hneď vypínať, kámo. Ja som skoro skydol z grindu. Prečo si tu nič nevylútil z toho mostu? Akože to by ma celkom zaujímalo. Pretože ja som spadol... A do vody? Ne, do vody. Dobre. Aho, to... Nado mnou sú typci. Dobre. Ne, ja som rip. Ty si rip? Ne, ja som spadol do vody. No ale ne, dobre. Tak vypíname. Tak týmto by som zahájil pokus číslo 2, ktorý nám asi tiež nevidie, pretože Shifter spadne do vody. Čo môj? Nesekaj ma. Pozri, ja mám úplne... No pozerám. Mňam skin combo. No úplne krásne, kámo. Tu na mícina je z teba. No, úplne. A čo tento tu robí? Čo tento tu robí, kámo? Čo si myslí o sebe? Černo. Búchačky. Ne, sorry. Ja som ti nič nechcel spraviť. Kam idem? Ne. Kde je Rado? Kde je Rado? Na most. Na moste je Rado. Teda pri moste je Rado. Poďakujeme sa vodičovi autobusu. Ďakujeme za tento nádherný odvoz zo šrotu. Ale však je to zo šrotu. No však ja hovorím pravdu iba. Lebo Slurpees není voda. Slurp je slurp a shieldy... Kto povie, že slurp je voda, no tak mu dám facku, mu vylepím. Dojdem mu vylepiť osobne domov. Sa mu nahackuješ do systému pomocou. Hej. Ale doslova, ja mám skin mačky v podstate. A mám glider rybu. Chápeš? Glider rybu? Aha. Reálne, však... rybu, no proste rybu. Vieš čo je ryba, ne? No nevieš, ja si myslím, že Kamo, tu je 4 splešky, no tak to je aké solidné. Väčšinou padajú 2. Nadhera, čistá nadhera. Ja mám 80 shieldov, to skáde, kámo. Ja neviem. Ale nikto tu, nespadni do vody, lebo nikto tu není. Takže opatrne na grindu. To bolo klose. To bolo klose. Teraz keď spadnem do vody, tak... Ja neviem. To bolo zavreté. Tak poď. Hej, a potom nehejtite Ne, ja som umrel. Prosím, poď mi helpnúť. Ja ty si tu... Čo spravil? Ja som spadol, ja som sa nechytil toho. Ja som to preskočil. Si borec. Poď teraz pustíme. Ja som ti... OK, tak pokúsiš sa
3, možno sa nám to podarí teraz, aspoň dostať sa zo začiatočníckej lokácie. Možno sa dostaneme k radovi, kámo, to by bola challenge pre nás. Poď. Pestičku. Ja pôjdem. Balalalala. Však ty si nič nerobí. Poďakujeme sa šoférovi tohto šrotu, zase ako vždy. Keď na to ani nejsú questy. Ja som taký slušný človek. Ty si môžeš zobrať medailon, takže, lebo ja nechcem medailon. Môžem si zobrať movementík? Áno, ja kľudne, mne stačí tá zbraň. Ja vlastne, na čo hausík. padám do Demon Dojo, keď ja nemám rád nič z toho, čo tam je. Ja nemám rád ani Ony. Ja nemám rád ani Ony masku, nemám rád ani ten medailon a nemám rád ani Velist Precision SMG. Tak však si povedal nedávno, že to je tvoja najobľúbenejšia je Fury. A potom Ony Shotguna. Tak ja neviem, na čo tu idem, kámo. No možno preto, lebo tu není voda. A nemôžeš spadnúť do vody. Ja dúfam, že sa nezabijeme. No, a čo toto, tuto? Ale tak akože tam asi napôjdeme hneď. Ja som ešte nezabil najdruh, teraz akože chápeš, že proste teraz, keď je NPCčko. Ani ja som ju ešte nezabil teraz, jak je NPCčko. Keď na ňu hodím bunker, Kamo to bolo aké easy? Mám medailon. Tak mi ho daj, ty si ho nechcel. Tu máš. Zober si ho. Ja si zoberiem to SMGčko. Čo robíš, more? Teleportujem sa, jak teleportátor. Moládátor. Tak ty máš úplne zmysel pre humor. Ale to je... To čo tu jazdí? To si ty. Dobre, ja idem jazdiť za tebou. Dúfam, že sa nezrídam. Dúfam, že sa stane nezrídam. Dobre. Jak nedávno som tuto takto išiel a som sa tu takto zrídal dole, lebo som sa nechytil tej hodnej. Ale sú tu ľudia. Však ako? Nie, OK, ja som niekoho zabil a dal som mu iba 14 damage k tomu. Koľko máš odoberateľov? Neviem. Ja sa na to... No, skoro som sa teraz zrídal. Tam sú teraz frajerovia, čo tam behajú v tom meste, asi myslia. Nikoho tam... Aha. Ty ich nevidíš? Ide vlak, ale nikto ho neotvára. Nikto neotvára vlak. Ne. Kamo. Ja idem do mesta, čo povieš na to? Alkan Mythic G Classic. Kam ja skočím na tú cestu. Ne! Ja som vo vode. Ja som vo vode. Ty si strašný. Čakaj. Prvý diel z Fortniteu skončí failom. Ja idem one asi, aha. Prečo tento otrasný screen? To rovno mi tam mohli dať Dynamo. Čo tam máš? Dynamo ty Intinu. Takže skoro to isté. Poď sem, okamžite poď sem. Ja ťa nevidím. Kde je? Ja som odrazil už takého šráca. Tu je. Svetená voda, bum. Aha, ne. Bum, choď do prdele. Svetená voda. Chcípni, skap do rána. Čo sa mi No, klaň sa nám. My sme bohovia. Kiko 2211. Ale on poďakoval tomu husárovi. Kámo, to bude určite Kiko, kámo. No hej, Kiko je frajer. On poďakoval Busarovi, takého šrotu. Typik, ja nemôžem ísť do vody, takže... Teda ja som dostal od rada Ony Shotgun. Ty si pri radovi? Ale prečo sa táto stena nedá preraziť, hej? Lebo. Rado býva pod mostom, chudák. Ale reálne on je tu pod mostom. On tu je pod mostom, doslova. Čak potom si pozri... Potom si pozri video. On tu je doslova pod mostom, chudák. Tak aspoň nech si spápa moju pištoľ. Ale on tu býva pod mostom. Na ňu tu kvapka nejaký smrad. Však to proste on tam máš... On sa tak nachcipal, že až cícha na všetky strany svetové. Typek. To není to Dynamo? Ne? Nejaký iný. Musím potom v replay pozrieť, že... Čakaj. Charakter...
to bolo NPCčko. Idem navštíviť Bušíka. Ne, to nebol bot. To bol bot, ale... Si bot. Teda, Hej, ty nám nebudeš... ale ne, však to bolo sranda. Niekto je v tvojom domu. Serem 30 minútes. Čakám. Ja nemôžem prejsť. Prečo mi z jednej Ešte časti musím vypadli očok dve wavovať. void masky? Ne. OK. Kde je ten človek? Musel som kámo očok wavovať sa cez vodu, ja som ako... Šestky. Akože ja som teraz dal jeden tým, ktorý sa... To sú väčšinu bovia než... Pozri, než čo Baco. mám. Prečo je v kanáli motorka, hej? Kámo. Dobre, idem. Drifty. Kam? Ja si ťa zoberiem takto. Ty si ma zober. Tom kúknem na replay, že to svoj. No ešte má teammate. Ešte má Piminta. Kámo, môže mi povedať, prečo robím také blbosti? Ne, kam Prečo teda hovorím také blbosti? No tu si Bušík. Bušík, ahoj, čau. Night a day, a root, even na kure. Bušík can talk to sprite and help someone. Wake up, forest, Baši, always. Ráta sa zóna ako búrka. Teda ako voda, keďže prší tu. Naprší. Musíš sa vyhýbať tým kvapkám. No, akože... Ne, ale to prší vzduch. To neprší Prší voda. vzduch. Však áno, prší vzduch. A ty si zabudol zobrať tú zbraň, čo som ti ukazoval. Kamo, sing. No tak to jsme v prdeli. Tam je. Tam strieľa, to je ten typek, ty si nezabral môj kars, rýchlo. Chodí, zabij ho. Daj si shield, oný, ten shield cake, či je, čo to je. Kamo, mixuješ ho. Ty tam mala onú korunku. Ten závod. Lebo tam sa asi cez rieku neprebrodím. Ťuňu. To je pidín. Kutino. Môžeš si ho vrátiť. Ho volám Kutino. Kutino? No daj mi životy. Kuci. Dá, 94, Kamo. 96, 98, 100. Kamo, ja si dám raz taký challenge, čo bude pre mňa strašne hard, že nemôžem cez hru rozprávať. Kamo, proste, lebo kamo, ja proste furt musím rozprávať, lebo ja som... čo tam je? Dobre, vrátim si ho. Potrebujem udicu, aby som mohol pritiahnuť. Ja som dostal Waterboon. A som si ho zobral. Ja potrebujem... V buildoch by to bolo ľahšie možno. No, o dosť. O, tu je ďalšie auto. Tam je Fero. Tak strieľaj po ňom. Oni nás videli. Vysvetlíš mi prosím môj aim? Oni nás videli. Ne, prečo som v aute? Lebo si v aute. Lebo ja som dal, že prebiť. Môžeš prosím povedať, že moja logika nedáva logiku, že proste moje ústa nedávajú logiku, preto som, lebo som autista. Prečo som teraz strieľal po trubici? Ale on je neviditeľný, ten jeden. Pozor, railgun. Ty kokos. Idem preč. Kamo, on mi odpalil auto, do ktorého som išiel nasadnúť. Ne, to je Tindaj. On je tu, ja ho vidím.
To sú dvaja. Yes. Jeden je tu vnútri. On ťa odpalil, či ne? Má korunku tento. OK, kamo, tak to sú dobré veci, ale... Počkaj, to je Fury, to si zoberiem. Máš tú korunku potom. Nechceš tú korunku, ty? Mám, healuj sa. Kamo, to si robíš... To je cigán, on ma za... On je invisible. To je zmrtelina, pozor. Ja som to nezobral. Ja viem, on to beha. Je po mne. Končí sa challenge, presne tak. Bye bye a dajte odber a like. Čus. Dun, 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 dun.